Ahojte všetci, hľadači pokladov. Sme tu opäť, alebo teda som tu opäť po dlhšom čase a dokonca tu nie som s formulou, ale som tu s Marvel. Od Topsu, konkrétne Deadpool, nakoľko sme fanúšikovia tohto filmu, sa nám veľmi páči. A budeme dúfať, že tu nájdeme nejaký autogram, aj keď teda je to veľmi malá šanca. V hobbyboxe máte šancu na jeden autogram, na jeden hobbybox. Vo value boxe je to oveľa menšia, neviem, nejakých 1200 alebo 12 000 balíčkov, nie som si istá, neviem presne. No nič, ideme na to. Takže takto vyzerá value box Deadpoola 2025. Malo by tam byť 7 balíkov po 4 karty, znamená 28 kariet. Mali by tam byť mini diamond, dve exkluzívne mini diamond na celý tento balíček. Ideme na to. Pekné, že? No uvidíme, čo sa v tom bude skrývať. Takto vyzerá balíček. Je ich tu 7. Takže ideme na prvý balíček. Patrolling the Void. To sú scény z filmu. Máme Bladea, krása. Blade je len jeden. A máme tu žltú, asi. Žltá paralelka, alebo zlatá, ale mám taký pocit, že to bude žltá, keď to je 399. Áno, takže je to žltá. A bude to Deadpool's Baby Knife. Pekná karta. Škoda, že nie nižší limit. Ale každý limit poteší. A máme tu psíka. Pespool. A momentary pause in chaos. Pekné karty. Veríme teda, že to budú ďalšie. Lepšie limity. Pespool potešil. Aj Deadpool limitka. Daj. Všetko nám to ide do top loaderov. Máme tu aj svietiaceho Deadpoola, ktorý nám to bude držať. Vždy ten najlepší, vytiahnutý z balíčka. No ideme na to. Tak to nahliadneme. Je tam nejaký refraktor. Battle Prowse. Mr. Paradox. Advanced Weaponry. To je čo som to chcela? Refraktorka. Refraktor. A je to aj tuto napísané vždy. Teraz zistujem. TVA Office. Balíček číslo 3. Letme nahliadnutie, takže máme tu mini diamondku, prvú. An Army of Two. Toto je pekná scéna z filmu. To aj sme málo videli na streamoch. Pri otváračkách. Máme tu Elektru. To si necháme na koniec teda. Zoberieme si zo spodu. To je pekná karta. To neviem, či nie je tá goldka. Marvel Deadpool. Pozrieme si to. Áno. Comic Book Gold Card. To je zlatá karta a som veľmi rada.
že máme zrovna Deadpoola. Veľmi dobre. No a teraz ideme na tú mini diamondku. Čo to bude? Je tu nejaký chlapík. Krásne. Old Man Logan. Starý Logan. Starý Logan, to je krásna karta. Wow. Poradové číslo 2. Pekná, to pôjde do top loadriku možno aj. Aj toto sme dali do top loadru. A ten je asi viac ako tá 399, že? To goldka. To je pekná, lebo si ich takto dáme. Limitku tam. Goldku tam. Trošku sa nám tam odleskuje, nevadí. Skúsime to dať sem. Hopa. Balíček číslo 4. Niečo tam je. Nemáme to úplne ešte naštudované. Ďalší Deadpool, refraktor. Zoberieme teda zo spodu, čo tu máme. Sabertooth. No čo to bude? Čo to je toto? To je nejaké čierne. Je to nejaké čierne? Icons. Dobré. Pekné. Balíček číslo 5. Ešte nevidela hen tú ikonku. Vyzerá, že máme ďalší mini diamond. Kitpool. To sú veľmi pekné karty. Face to face with the Hulk. Dobre, necháme si tu naposledy diamondku. Cover Stars. No a ideme na tú diamondku. No, opačne. To bude asi tiež scéna z filmu. Nebude. A bude. Ako sa táto volá? A23? X23. X23. Dobre, takže máme ďalšiu mini diamondku. Aspoň teda myslím, že to je mini diamondka. Ježe. Takže to je druhá garantovaná diamondka na value box. Máme tu asi ďalšiu tu Icons. Cassandra Sprite. To je teda scéna z tej veže. To sníhame ako posledné. Toto skákali z tej veže. Do tej brány. My máme zase Deadpoola. Deadpool. Icons. No nádherné. Wow. Posledný pekčík. Dobrý posledný pekčík. Kde máme tu mini diamondku. Takže dve mini diamondky. Ako sa to číta? Juggernaut? Juggernaut. Cassandra Nova. Megasonic Teenage. Oh, I made an educate wish because need you. Takže toto sú výroky z Deadpoola.
Pekné. Takže vo value boxe garantované mini diamondky. Táto je určite krajšia. Takže tá goldka. Pardon, žltá. 399 a goldka. Gold card. Super. Ďakujeme za pozornosť. Vypíname nášho Deadpoola. Čaute.